nechajte Jirkuškovi odkaz. Já to nechápem. Doktor Zimán, nechcela som to riešiť v kritickej chvíli, prečo ste sa odmietli ujať pacienta, ale teraz by som potrebovala vaše vysvetlenie. Nie som kreten, ktorý bežne odmieta pacientov, áno. Tohto si beriem. Robota. Máme muža 45, spadol zo stoličky, má pneumotorax a zlomenú stehnú kosť. Prosím vás, môj manžel, prosím vás. Ťažko sa mu dýcha, potrebuje oxygenoterapiu. Intuboval som mu, má respiračné problémy. Berieme ho na sonál. To šlaka, môže tu so mnou niekto hovoriť? Môj manžel nie je obyčajný pacient. Ani jeden pacient pre nás nie je obyčajný pacient. Poďte s nami a všetko nám vysvetlite. Keď sa vás budem pýtať. Poďte. No, myslím, že už je dobré, už poslúcha. Áno, lebo čo? Lebo jedného pacienta odmietol a druhého nie? Ja sa obávam, že Zima je chlap, ktorý nikdy nebude poslúchať. Poďme na tri. Raz, dva, tri. Poď. Pani, hovorte. Môj manžel, viete, on má pneumokoniózu a čaká na transplantáciu pľúc. To nevieš, že si má dávať pozor a nepadá do stoličiek? Pán doktor, on si dáva veľký pozor a ja na tiež dávam veľký pozor. Ja som šla len do obchodu kúpiť broskyne, lebo nič nechce jesť, nič mu nechutí, tak som si myslela, že by mu mohli zakutiť, ale viete, ako je to s chlapom, ktorý býval roky výkonný. Mal veľkú kamenársku firmu, starala sa o mňa, o rodinu a tomu aj pekne dopomohlo. Pneumokonióza je choroba baníkov. Dýchalkami nudrať. Áno. Viete, ja mu chcem všetko len vrátiť to, čo dal on mne a našej dcere. Ale on chce byť užitočný. Kúpila som poličku a kým som šla do obchodu pre tie nešťastné brosky. Tak váš manžel ju chcel aj s dýchacím aparátom zamontovať. Ako viete? Je to pneumotorax. Zavedeme hrudnú drenáž a urobíme osteosyntézu stiahnej kosti. Diana, Eugen, ďakujem. Bolo ti to treba? Prečo ma nikdy nepočúvaš? Prečo vždy musíš robiť po svojom?